Ľudia sa ma často pýtajú: Erik, prezraď mi, ako sa ti podarilo upraviť web stránku tak, že má zrazu viac ako dvojnásobok zákazníkov? A moja odpoveď je pritom jednoduchá. Zmenil som svoj web na najlepšieho obchodiaka vo firme. Zakomponoval som doň psychológiu predaja. Slová, ktoré predávajú. A zrazu bum, začalo sa hrnúť 2,5 krát viac zákazníkov. Ak chcete vedieť, ako som to dokázal, dajte mi 30 minút vášho času. V 5 krátkych videách vám odhalím jednoduchý 5-krokový systém, ktorý mi pomohol navýšiť počet zákazníkov o ďalších 147% len jednoduchou úpravou web stránky. Moje meno je Erik Hoffman alias Rakeťák. Prečo Rakeťák, to si povieme neskôr. Už 10 rokov pomáham podnikateľom vyžmýkať z ich webu maximum. To je získať čo najviac klientov a čo najviac predajov. Ale popravde, na začiatku som nemal ani páru o tom, ako predaj na internete funguje. Nevedel som, čo spôsobuje to, že návštevníci web stránok sa zrazu zmenia na nákupných maniakov. Moje obrovské aha prišlo až v roku 2009. Vtedy som to všetko pochopil. Pre jedného klienta som sprostredkoval kontakty na ľudí, ktorí chcú schudnúť. Jednoduchý biznis model. Získam veľa návštevníkov z reklamy, ktorí prídu na môj web. Niektorí z nich na webe vyplnia kontaktný formulár a následne tie kontakty predám za dohodnutú sumu. Ups, ale nastal problém. Reklama bola drahšia ako suma, ktorú som účtoval za kontakty. Mohol som si vtedy povzdychnúť a povedať: hold, lepšie to už asi nebude, nefunguje to, a vykašľať sa na to. Alebo hľadať riešenie. Zvolil som druhú možnosť a zamieril na americké web stránky. Vedel som, že existujú podobné weby, ktoré predávajú lacné produkty a pritom sú v zisku. A to je napriek tomu, že tam reklama stojí 5 krát viac. Ako to tí namakaní amici robia? Keď som sa začítal do ich web stránok, zrazu vo mne niečo začalo kričať: toto si musíš kúpiť! A ja som sa pýtal sám seba: do pekla, ako to robia, že to vo mne vyvoláva tento pocit? Veď ich web stránky sú jednoduché, úplne obyčajné. Začal som ich podrobne rozoberať. Zistil som, že namiesto toho, aby sa sústredili na namakaný dizajn, ako to u nás robia skoro všetci, sústredia sa na niečo oveľa dôležitejšie. Sústredia sa na to, čo prináša peniaze. A to psychológiu predaja. Objavil som niekoľko vychytávok, ktoré som potom zakomponoval do svojej web stránky. A zrazu bum! Na web stránke mi pri rovnakej návštevnosti zrazu začalo vyplňať kontaktný formulár 2,5 krát viac ľudí. Wow! Zrazu z neprofitabilného biznisu sa stal veľmi slušný zárobok. Dokonca som mohol znížiť cenu aj konečnému odberateľovi a pritom si zachovať slušný zisk. Od tej doby som investoval do reklamy na Facebooku, Google, ale aj v iných menších sieťach viac ako 200 000 eur, pretože sa mi to vyplatilo. Samotná stránka vytvorila obrat viac ako 350 000 eur na autopilota. Toto video však nie je o tom, ako investovať kopu peňazí do reklamy. Ani ja by som si nemohol dovoliť investovať ani len 100 eur, pokiaľ by mi stránka negenerovala zisk. Táto videoséria je o tom, ako získať 2-krát, 3-krát, alebo dokonca až 5-krát viac zákazníkov z vášho webu len jednoduchou úpravou stránok. Doslova, urobiť z webu najlepšieho obchodiaka vo firme. Robiť reklamu bez tejto úpravy je ako naháňať ľudí do prázdneho obchodu. Veľa z nich tam totiž príde, ale nikto nič nekúpi. Ešte skôr, ako začneme, zodpoviem otázku, na ktorú sa ma ľudia často pýtajú. Sú tieto videá zdarma? Odpoveď je áno, sú zdarma. Vybral som to hlavné z môjho prémiového online tréningu Raketový web a zabalil do tejto série. Chcel som, aby ste zdarma mohli nahliadnúť pod pokličku a získať informácie, za ktoré ostatní musia platiť. Preto pozorne sledujte toto video až do konca. V dnešnom videu sa pozrieme na prvé pravidlo celého 5-krokového systému, ktorý vám umožní získať niekoľkonásobne viac zákazníkov z internetu. Prvé pravidlo teda znie: vlastnosti popisujú, úžitok predáva. Pokiaľ chcete na svojich web stránkach predať produkt alebo službu, nesústrete sa na popis vlastností, ale na úžitok, ktorý to klientovi prináša. Ukážeme si to na príklade textov jazykovej školy, ktorá poskytuje kurz angličtiny. Začnite sa učiť anglicky prostredníctvom nášho kurzu. Kurz je vhodný pre všetkých, pokročilých aj začiatočníkov. Rodený Angličan vedie skupinu maximálne 8 študentov, čo zabezpečuje vysokú efektivitu učenia. Kurzy prebiehajú 3-krát do týždňa počas 2 mesiacov. Tento text popisuje vlastnosti kurzu a ako celý kurz prebieha. Áno, niektorých ľudí presvedčia, kursy kúpia, ale mohol by presvedčiť 2-krát, 3-krát, možno aj 5-krát viac ľudí, pokiaľ by sa zameral na úžitok.
Dôležité upozornenie. Ľudia nekupujú produkty, ľudia si kupujú výsledky. Nechcú sa učiť anglicky, oni anglicky chcú vedieť. A to je veľký rozdiel. Jednoducho hľadajú čo najjednoduchšiu cestu k tomu, aby získali výsledok, po ktorom tak túžia. A úprimne, je im úplne šuma fúk, akú značku produktu alebo program k tomu použijú. Dôležitý je pre nich výsledok, úžitok, ktorým to do života prináša. Preto je dôležité pred začiatkom písania textov na web spoznať svojho zákazníka. Prečo ľudia chcú vedieť anglicky? Čo im to do života prinesie? Aký úžitok z toho budú mať? Napríklad, aby sa vedeli dorozumieť v cudzine, aby získali lepšie miesto v práci, kde angličtina je podmienkou, aby sa cítili komfortne pri rozhovore s cudzincom a nebali sa rozprávať, že urobia chybu. A ešte jedno pravidlo, ktoré platí úplne všade, pri každom jednom produkte a službe, nielen pri angličtine. Pravidlo znie: keď už sa raz ľudia majú do niečoho pustiť, tak nech ich to čo najmenej bolí, je to ultra jednoduché a rýchle. Preto by text mohol vyzerať napríklad takto. Rýchlokurs hravej angličtiny vám pomôže s ľahkosťou prekonať strach rozprávať cudzím jazykom. Rodený Angličan vás prevedie jednoduchým spôsobom učenia, ktorý študenti doslova milujú. Už za 3 mesiace môžete plynule rozprávať anglicky, vďaka čomu môžete získať vaše vytúžené povýšenie v práci a cestovať po svete. Už sa nebudete pozerať na cudzincov ako teľa na nové vráta, keď sa vás niečo opýtajú. Odpoviete im pohotovo a automaticky bez toho, aby ste si vôbec uvedomili, že rozprávate cudzím jazykom. Ako vám to znie teraz? Samozrejme, na zvýšenie hodnoty produktu môžete ešte doplniť aj jeho vlastnosti. Napríklad, tento kurz je certifikovaný ministerstvom školstva. Ale pamätajte, to, čo v skutočnosti predáva, je úžitok, výsledok, po ktorom zákazník túži. Nižšie pod videom si môžete stiahnuť text pred úpravou a text po úprave a môžete ich porovnať. V prémiovom kurze Raketový web ideme ešte viac do hĺbky. Získate tam rýchlu a účinnú techniku, ktorá vám pomôže dostať sa do hlav zákazníkom a predať im presne to, po čom najviac túžia. Úloha pre vás na dnešný deň. Pozrite sa na svoje web stránky, či predávate vlastnosti produktu alebo úžitok, ktorý produkt prináša. Ak sú to vlastnosti, tak sa skúste zamyslieť, po čom zákazník najviac túži a podľa toho upravte svoje texty. No a dajte mi potom vedieť, o koľko viac zákazníkov ste vďaka tomu získali. Už zajtra sa spoločne pozrieme na to, ako tie texty ešte viac ukoreniť. Ako to urobiť ale bez toho, aby váš web nepôsobil ako taký slizký obchodiak, ktorý sa snaží produkty iba nanútiť, ale aby pôsobil ako priateľ, ako kamarát, ktorého má každý rád a pritom predal niekoľkonásobne viac. Preto pozorne zajtra sledujte svoju e-mailovú schránku. Zajtra vám totiž tam pošlem odkaz na ďalšie video. Ak sa vám toto video páčilo, stlačte páči sa mi to vedľa videa. No a ak viete o niekom, komu by toto video mohlo pomôcť, pošlite mu odkaz na video, alebo ho jednoducho zdieľajte s kamarátmi na Facebooku. Zaujímajú ma vaše postrehy. Podelte sa o ne nižšie v komentároch. No a ak máte otázky, sem s nimi. Napíšte ich dole do komentárov a ja vám na nich s radosťou odpoviem. No a pamätajte, ak chcete viac zákazníkov, premente vaše web stránky na Raketový web. Zvoľte tie správne stratégie a urobte z nich najlepšieho obchodiáka vo firme.